Milí návštevníci Ružinovskej knižnice, ako dcéra profesora literatúry som vyrastala medzi knihami. Samé knihy, a keď teraz upratujem knižnice, uvedomujem si, že som ich všetky prečítala. A dalo mi to niečo? Dalo mi to veľmi veľa. Poprvé sa viem dobre vyjadrovať, mám veľkú slovnú zásobu a okrem toho naučila som sa niečo o živote, pretože som sledovala v knihách príbehy všetkých veľkých postav svetovej literatúry. Prajem vám, aby ste sa aj vy ponorili do čítania, pretože kto nečíta, nemá dobre rozvinutý mozoček. Nestačí čítať 260 alebo 240 znakov. To vám nič nedá. Skúste čítať a uvidíte, že to je to najveselšie, najzábavnejšie, najdetektívnejšie, čo ste v živote zažili. Budete mať svoju vlastnú fantáziu a nie fantáziu niekoho iného, kto vám ju dá cez sociálne siete. Pozdravujem vás, Magda Vášariová.